Volám sa Barbora Šilhárová, na projekte pracujem ako lekárka od roku 2012 a vlastne našim cieľom je venovať sa najmä týmto deťom, ktoré majú buď HIV alebo kosačikovitú anémiu alebo iné chronické ochorenie a snažíme sa im poskytovať zdravotnú starostlivosť, zároveň aj nejaký ten sociálny servis, vzhľadom na to, že naozaj tá situácia tu v Ugande je trošku náročnejšia možno ako niekedy v Európe. Milí priatelia, veľmi pekne sa vám chceme poďakovať za toto všetko, čo ste nám poslali. Najmä pani Zdenke, detičkám a ich rodičom zostupovali. Veľká vďaka za toto. Pre deti na Slovensku je vlastná posteľ samozrejmosťou. V Tanzánii na jednej posteli spí niekoľko ľudí a veľa detí o matraci môže len snívať. Ďaka dobrodincom zo Slovenska sa niektorým tento sen splnil. Matrac v domčeku, ktorý je postavený z hliny a má alebo slamenú alebo plechovú strechu, patrí k najlepšiemu nábytku, ktoré sme tam vlastne videli. Vieme, že takýto darček pomôže nielen deťom, ale aj dospelým. 650 matracov bolo zakúpených pre deti v dedine Suka Mahela. Na tejto škole sa pred pár týždňami otvoril aj projekt Adopcia na diaľku. Darovanie matracov bol samostatný projekt OZ Misie, ktorým chceli podporiť dôstojný život a zdravie detí. Jedno dieťa večer si nadľahne a môže na ňom spať namiesto toho, aby spalo na zemi. 650 matracov sa dá tak ťažko predstaviť, že aj my sami sme očakávali, že ako bude vyzerať tá velikánska halda matracov. No a bol to naozaj taký jedinečný vzácny pohľad. Matrace boli zakúpené v meste Dodoma, ktoré je vzdialené 100 km od Suka Maheli. Na takúto veľkú zákazku oslovili miestnu fabriku, ktorá matrace vyrobila a do školy aj priviezla. Odovzdávanie matracov bola nesmierne veľká udalosť pre miestnu komunitu. Dokonca aj miestni poslanci prišli. Celá škola s veľkou vďačnosťou nám zaspievala nejaké piesne a miestny pán biskup to azda najlepšie vyjadril, že pre nás nikdy nikto takéto niečo neurobil. To je zázrak. Dobrovoľníci chcú v rozdávaní matracov v Tanzánii pokračovať aj v budúcnosti. V súčasnosti mapujú situácie v dedinke Mvasa a zistujú, v akých podmienkach deti žijú. Ak by chcel niekto tento projekt podporiť, viac informácií nájdete na stránke OZ Misie.